Čaute, volám sa Andrej Kubaščík a dnes by som vám chcel ukázať jednu veľmi peknú nehnuteľnosť v Považskej Bystrici. Tak sa poďte so mnou na to pozrieť. Práve sa nachádzame na záhrade, ktorá robí tento byt naozaj výnimočným. Má 71 m štvorcových a dostanete sa na ňu z každej jednej izby tohto perfektného bytu. A čo sa týka toho bytu? Má 3 izby, je kompletne zariadený a má 75 m štvorcových.